Pomáhajú na Slovensku, ale aj rodinám priamo na Ukrajine. Ako sa dá zabezpečiť humanitárna pomoc vo vojne s hrozbou neustálych útokov? To sa opýtam Andreji Najvirtovej, riaditeľky neziskovej organizácie Človek v ohrození. Vítajte v relácii Doslova. Dobrý deň. Vy ste pomáhali počas pandémie a potom ste začali vlastne hneď pomáhať aj na Ukrajine. Sú to tie najťažšie roky pre organizáciu Človek v ohrození? Určite sú náročné. Zároveň aj ja som sa stala riaditeľkou mesiac pred vypuknutím pandémie, takže je to určite náročné obdobie, ale zároveň je to obdobie, kedy vieme naplno ísť do toho a poskytovať tú pomoc tam, kde je treba. Takže sa cítime aj veľmi užitoční a veľmi nás naplňa, že vieme zmysluplne pomáhať v týchto náročných časoch. To je pekné, že to viete takto pozitívne zhodnotiť. Vy ste vlastne získali za svoju prácu aj bielu vranu, za to, že teda pomáhate na Ukrajine. Ako sa vlastne zrodí pomoc humanitárna v krajine, kde vlastne vypukne vojna, kde Rusko zaútočí na celú krajinu a na obyvateľov? Či si spomínate, ako to vlastne začalo? Lebo už to bude pomaly rok, čo teda zúri vojna na Ukrajine. Či si pamätáte na tie začiatky, ako sa vlastne stalo, že ste tam začali pomáhať? Tak my sme vlastne na Ukrajine pomáhali už od 2014. roku. A v posledných rokoch sme pôsobili práve na východnej Ukrajine, kde sme napríklad pomáhali nemocniciam alebo domovom dôchodcov zabezpečiť 24-hodinový prístup k vode, ktorý nemali počas pandémie. Taktiež sme opravovali priestory pre deti, kde by mohli zmysluplne tráviť čas. A s veľmi veľkým znepokojením sme vnímali, čo sa deje, k čomu sa schyluje. A napríklad už v januári sme sa rozhodli, že evakuujeme našu spolupracovníčku, ktorá pôsobila práve na východnej Ukrajine, pretože sme si povedali, že nie je nevyhnutne potrebné, aby tam bola v prípade, že by k niečomu došlo. Uh-huh. Takže sme tú situáciu pozorne sledovali a zároveň sme vedeli, že ak k niečomu dôjde, že budeme chcieť naplno pomáhať, že to je tá naša úloha. Takže sme sa pripravovali na to, že tá pomoc bude potrebná. Čiže žiadne rozhodovanie, hneď ste išli do toho. Čiže keď si to tak prakticky predstavím, keď vypukla vojna a vedeli ste, že bude v krajine potrebná humanitárna pomoc, vy ste vedeli, komu zavolať, na koho sa skontaktovať, ako to vlastne zorganizovať, lebo predpokladám, že práve v takejto krajine, alebo teda v krajine, kde je vojna, je veľmi ťažké práve tak prakticky zabezpečovať veci, že to určite nie je aj logisticky jednoduché, aj bezpečnostne jednoduché. Čiže ako ste riešili toto? Tak tá humanitárna pomoc funguje tak, že reagujeme vždy na tie potreby, ktoré sú. Takže na začiatku každej humanitárnej pomoci je prieskum situácie, prieskum potrieb. My sme vlastne hneď vyrazili na hranice Slovenska s Ukrajinou a tam sme vnímali, že tá situácia si vyžadovala a veľkú pomoc. Takže hneď zo dňa na deň sme zabezpečili 24-hodinové šichty dobrovoľníkov, ktorí stáli potom na troch hraničných priechodoch a ponúkali teplý priestor, teplú stravu. V spolupráci s inými organizáciami sme poskytovali psychosociálnu podporu, občerstvenie, informácie. Takže toto boli tie prvotné potreby. Zároveň sme hneď videli, že hlavne teda v tých prvých dňoch ten rad, ktorý slúžil teda na prechod cez hranicu, bol dlhý najmä na ukrajinskej strane. Tam ľudia čakali tie prvé dni 18-20 hodín. A boli to matky s deťmi, ľudia aj s nejakými zdravotnými komplikáciami. Takže ako náhle sme zistili, že tam nikto nie je, tak sme aj na ukrajinskej strane zabezpečili stán, vykurovaný stán, možnosť občerstvenia, tiež teplá strava, teplé jedlo. Aby nejak vedeli prečkať.
áno, kam sa dostanú áno, cez hranicu. Áno, presne. Deky a hygienické pomôcky a podobne. A to je vlastne aj potom ten začiatok toho, ako sme sa začali posúvať aj na tú ukrajinskú stranu na jednej strane. Robili sme tiež prieskum potrieb, obišli sme si miesta, rozprávali sme sa s ľuďmi, ktorí sa tam už organizovali na poskytnutie pomoci, aké sú najväčšie potreby. Uh-huh. Navštívili sme centra, kde boli ubytovaní ľudia takto narýchlo, čo boli teda hlavne školy, kultúrne centra. No a na základe toho, že kde sú tie potreby, sme sa rozhodli, že budeme pomáhať v navyšovaní kapacít ubytovať ľudí, ktorí sú vnútorne presídlení z Ukrajiny, ktorí hľadajú bezpečie, ale ešte nechcú prejsť tou hranicou alebo si chcú počkať pár dní a potom neskôr prejsť hranice. V regióne Zakarpatska sa nachádza momentálne okolo tých 350 tisíc ľudí, ktorí sú presídlení, ktorí prišli z iných častí Ukrajiny. Pomáhame so psychosociálnou podporou, ktorá je potrebná, čiže máme mobilné týmy psychológov, sociálnych pracovníkov, ktorí pravidelne navštevujú kolektívne centra a ponúkajú túto prvú psychologickú pomoc ľuďom, organizujú voľnočasové aktivity s deťmi. No a hlavne tá humanitárna pomoc, materiálna, čiže dovážame jedlo, distribuujeme jedlo. Na začiatku to boli skôr tie trvanlivé potraviny, teraz je to skôr mäso, zelenina, mliečne výrobky a samozrejme vybavenie tých kolektívnych centier, kde sú ľudia ubytovaní a pomoc ľuďom prestať zimu a prestať tie podmienky, v ktorých žijú teraz hlavne kvôli tým častým výpadkom elektrickej energie. Uh-huh. A zároveň ešte, aby som dodala, sme sa posúvali aj ďalej od hraníc smerom do miest, iných miest a obcí na Slovensku, kde tiež z jedného dňa na druhý prišiel veľký počet ľudí, ktorí si vyžadovali ubytovanie, stravu. A potom tiež po tých prvých týždňoch pomoc pri hľadaní zamestnania, zdravotná starostlivosť, školy pre deti, kontakty s úradmi a podobne. Mm-hmm, čiže všetko to dôležité. Ja keď som si pozerala váš Facebook, tak som videla, že napríklad ste zabezpečovali solárne panely, pretože aby to, sa tam nejakým spôsobom dalo zohriať a tie solárne panely sú v tomto asi najvýhodnejšie. Ako vlastne vy zisťujete v takejto situácii ťažkej, že aká je tá pomoc najvhodnejšia? Lebo na tom začiatku to vyplýva asi z logiky veci. Mali sme nejaké utečenecké krízy, čiže je jasné, že tí ľudia potrebujú nejaké oblečenie, keď je chladno, potrebujú možno nejaké deky, jedlo, hygienické potreby, ale také tie praktické veci pre krajinu, ktorá je už rok vo vojne, ako vlastne zisťujete tieto potreby? Mm-hmm. Tak na začiatku išlo ako keby o taký klasický prieskum potrieb, kde sme išli s dotazníkom a stretávali sa s ľuďmi na miestach, aby sme zistili, teda, čo je najpotrebnejšie. Teraz už v tom Zakarpatsku fungujeme tak, že máme v každom regióne koordinátorov, ktorí pôsobia priamo na mieste a ktorí potom pravidelne aj sa stretávajú s ľuďmi a tie potreby zisťujú a potom hlásia tie potreby nám. Zároveň fungujú, či už aj na Slovensku, alebo aj na Ukrajine, koordinačné skupiny, ktoré fungujú pod hlavičkou Organizácie spojených národov, ktoré sa stretávajú či už na týždennej alebo na dvojtýždennej báze a kde sa stretávajú všetci aktéri, ktorí poskytujú pomoc. Mm-hmm. A tam vlastne toto slúži aj tomu, aby sme sa koordinovali, aby sme všetci nepôsobili v jednej lokalite, ale aby sme rozložili sily a spoločnými silami pokryli čo najviac potrieb, ktoré existujú. Mm-hmm. Ako som už spomínala, vojna u našich susedov už je pomalý rok. Menia sa tie príbehy? Aké boli na začiatku, s akými ľuďmi ste sa stretávali na začiatku a s akými ľuďmi sa stretávate teraz a aký vlastne teraz potrebujú pomoc? Áno, určite sa tá situácia mení. Na začiatku bol teda jeden veľký chaos, pretože asi nikto neočakával, že tá invázia príde v takomto, vôbec, že príde a že príde v takomto rozmere.
tá pomoc sa potom stala už aj koordinovanejšia. Ale vidíme aj ten rozdiel, že na začiatku boli ľudia vo veľkom strese. Potom, a vlastne aj napríklad v tých voľnočasových aktivitách, keď sme s deťmi kreslili napríklad ako aktivitu, tak tie kresby boli temné, tmavé, hej, že veľmi odrážali tú vojnu. Mm-hmm. Kdežto potom cez leto sa tá situácia trošku ukľudnila a ľudia už začali rozmýšľať, že ako ďalej, ako sa zamestnať, kam sa posunú, či pôjdu naspäť. Čiže už začali rozmýšľať ako keby ďalej než tie nejaké základné potreby, ubytovanie, teplo, strava. Hej? A potom teraz s tým zintenzívnením útokov Ruska na ukrajinskú infraštruktúru a s tými častými výpadkami elektrické energie sa znovu vraciame späť ako keby na tie základné potreby. Čiže teplo, či si ľudia budú môcť ako navariť, kde budú bývať. Ako dôsledok výpadkov energie vypadávajú potom aj siete, internet, je tam tma, ľudia nemajú spojenie s ľuďmi, s rodinou. Tá mobilizácia pokračuje, každý z našich kolegov alebo kolegy napríklad má niekoho, kto je na fronte. Takže je to ťaživé, je to znovu veľmi ťaživé, taká bezmocnosť vládne. A vnímame aj tie prípady, že je potrebná buď tá psychologická prvá pomoc, alebo aj potom referovanie špecialistom. Máme napríklad žena mala muža, ktorý bol vojak v Mariupole a nevie si priznať, že zahynul. Máme tínedžerov so samovražednými myšlienkami. Deti sú agresívne aj voči rodičom. Takže je to naozaj dosť ťažká situácia. Uh-huh. Vy poskytujete humanitárnu pomoc aj priamo vojakom ukrajinským? Nie. A to je práve, čím sa možno odlišujeme od iných organizácií, pretože ako humanitárna organizácia sme sa zaviazali, že budeme dodržiavať princípy humanitárnej pomoci, ktoré vydal Červený kríž, Medzinárodná federácia Červeného kríža. A tie princípy sú nestrannosť, že humanitárna pomoc bude poskytovaná na základe potrieb. Takisto humanita, že sa poskytuje pomoc. A potom musí byť nezávislá humanitárna pomoc, čiže nemôže pomáhať žiadnej strane v konflikte. A tie pravidlá sú tak striktne nastavené preto, aby sa zabezpečil prístup ľuďom, všetkým ľuďom, ktorí trpia v dôsledku vojny. Takže my veľmi striktne pomáhame len civilnému obyvateľstvu. Mm-hmm, rozumiem. Tá vojna je ale kdekoľvek na Ukrajine, nie je len na fronte. Práve to, čo ste povedali, že sa útočí na infraštruktúru a teraz napríklad ten útok na bytovku v Dnipre, kde zomreli ľudia, nevieme ešte stále koľko, ešte stále sú mnohí nezvestní, ukazuje, že kedykoľvek sa môže stať takáto situácia komukoľvek, kdekoľvek na Ukrajine. Ako riešite bezpečnosť pri poskytovaní humanitárnej pomoci? Áno, ako hovoríte, že aj keď my ako organizácia pôsobíme v tých regiónoch, ktoré susedia so Slovenskom, čiže Zakarpatsko a Ivano-Frankivsk, tá v podstate môže sa stať hocikde, hocičo. No a fungujeme tak, že máme bezpečnostné procedúry, ktoré aktualizujeme pravidelne a ktoré musia všetci naši zamestnanci dodržiavať.
aby práve sme limitovali, aby sme limitovali ohrozenie, ktoré môže prísť. Čiže napríklad, keď je sirena, tak všetci zamestnanci musia ísť do krytov, musia nahlasovať cesty, schvaľovať cesty. Máme určité protokoly, ako sa správať v určitých situáciách, tréningy. Uh-huh. A potom vlastne aj to, že pôsobíme práve v týchto regiónoch, kde sa koncentrujú práve vnútorne presídlení obyvateľia, tak aj každé rozhodnutie ísť možno do nejakého regiónu, ktorý je viac vystavený útokom, musí byť veľmi zvážené. Či máme na to ako organizácia kapacity, že či chceme vystaviť zamestnancov tomuto zvýšenému riziku. Mm-hmm, chápem. Keď sa posunieme trošku ďalej v krajine, tak cez organizáciu Človek v tísni pomáhate aj v Afganistane. Tam Taliban teraz vydal také nariadenie, že ženy nesmú pracovať, a tým myslel aj ženy v mimovládnych organizáciách, ktoré pomáhajú tiež s humanitárnou pomocou. Ako sa vlastne s týmto vysporiadate, keď tam vaše kolegyne nemôžu nejakým spôsobom fungovať, lebo Taliban to zakázal? Hej, a tu sa presne táto situácia aj odzrkadluje ten princíp, ktorý som spomínala, nestrannosti, že pomoc má byť poskytovaná všetkým, ktorí majú potreby bez ohľadu na to, ktorého sú pohlavia alebo etnické príslušnosti napríklad. A je to spojené s tým, že v Afganistane, kde prevláda teda konzervatívna spoločnosť, je veľmi náročné až nebezpečné, aby ste ako humanitárny pracovník muž prišli k domácnosti, na čele ktorej sú ženy, alebo len ženy a deti. Uh-huh. Takže aby sa zabezpečil prístup pomoci rodinám, kde teda sú ženy, potrebujeme ženy, ktoré pracujú v tých humanitárnych organizáciách. A keďže toto teraz nevieme ako humanitárne organizácie zabezpečiť, tak vlastne 150 humanitárnych organizácií, ktoré pôsobia v Afganistane, pozastavili poskytovanie humanitárnej pomoci celkovo. Uh-huh. Čiže sa teraz neposkytuje pomoc celkovo a prebiehajú vyjednávania OSN s Talibanom, aby sa tá pomoc zabezpečila. No a toto má samozrejme vplyv na poskytovanie humanitárnej pomoci celkovo. Či už je to potravinová pomoc, ktorá je teraz veľký problém v Afganistane, pomoc s ubytovaním, so zabezpečením základných potrieb. Takže to riziko je, že ešte viac sa v dôsledku tohto rozhodnutia prehlbia tie humanitárne potreby ľudí. Uh-huh. A tu sa bavíme naozaj, že v Afganistane má 20 miliónov ľudí problém s podvýživou. 95% ľudí trpí s nedostatkom potravín. Konkrétne to vyzerá tak, že vôbec nemajú prístup k zelenine, ovociu aj v dôsledku každoročného sucha. Meso možno raz za 2 mesiace. Takže naozaj tie základné potraviny a živiny momentálne je veľký problém zabezpečiť ich príjem. Čiže je tam veľmi ťažká situácia aj bez toho, aby bol vlastne zákaz, aby pracovali v organizáciách ženy. Áno, vlastne Afganistan, ako som už spomínala, zažíva posledné roky veľké suchá. V dôsledku prevzatia moci Talibanu sa prehlbila ekonomická kríza. No a veľký problém je aj ženské práva. Hej? Či už je to prístup k vzdelávaniu, prístup k zamestnávaniu vo verejnom sektore, teraz aj v humanitárnych organizáciách. A to má potom dôsledky napríklad, že ženy nemôžu prinášať príjem do rodiny. Môže to mať vplyv na to, že potom deti budú častejšie musieť pracovať. Takže
Všetko to má ako keby dôsledky, ktoré sťažujú tú situáciu obyvateľov a obyvateľov v Afganistáne. Tá situácia je tam naozaj veľmi kritická. Vy ako človek v ohrození pomáhate aj na Slovensku, najmä teda, ako som si čítala o vás aj z vašich rozhovorov, tak v vylúčených komunitách. Zhoršuje sa teraz tá situácia, lebo máme infláciu, ktorá aj tento rok bude narastať a práve títo ľudia zvyknú pracovať najmä na dohody alebo sú vyplácaní len na ruku, čo vždy v ťažkej ekonomickej situácii upozorňujú všetci analytici, že to je to prvé, čo sa odstrihne. Zrušia sa nejaké zmluvy brigádnikov, už takto nie sú vyplácaní na ruku, pretože sa firmy snažia šetriť aj na zamestnancoch a na tých nejakých príjmoch, ktoré im dávajú. Čiže všímate si aj vy, že sa v tomto smere zhoršuje situácia? Áno, presne ako hovoríte. Začneme, v podstate to začalo všetko už pandémiou, kedy vlastne veľa ľudí tým, že sú, ako hovoríte, v tých krátkodobých formách zamestnania alebo neformálnych formách zamestnania, tak stratilo prácu. Veľa ľudí z vylúčených komunít sa vrátilo z Anglicka. Dva roky boli pozastavené aktivačné práce alebo malé obecné práce, ktoré poskytovali práve nejakú formu zamestnania alebo práce teda a príjemu týmto znevýhodneným skupinám. Taktiež v dôsledku pandémie potom sa a zmenil vôbec ten trh práce, že firmy fungujú viacej cez dočasné zamestnávanie, čiže sa celé práve v tých nízko kvalifikovaných pracovných pozíciách, ktoré sú najviac využívané teda ľuďmi, ktorí žijú vo marginalizovaných komunitách, i došlo k tomu, že aj viacej ľudí sa uchádza o tie pozície. Taktiež potom treba povedať, že aj s príchodom ľudí z Ukrajiny, ktorí častokrát nemôžu pracovať v pozíciách, na ktoré majú kvalifikáciu, či už je to kvôli jazykovej bariére, alebo kvôli nepriznávaniu diplomov, alebo kvôli tej neistote, koľko ešte ostanú, tak veľa ľudí robí práve tiež v týchto nízko kvalifikovaných pozíciách. A takisto aj energetická kríza viedla k tomu, že veľa firiem zatvorilo, hlavne na východe, kde pôsobíme. Takže tá situácia naozaj nie je ľahká. A vidíme to, že tá chudoba sa prehlbuje. Vidíme to, že dochádza zase znovu k častejšiemu zadlžovaniu sa. Ale pozitívny dôsledok ako keby tohto je, že sa viacej, to, čo vnímame v komunitách, kde dlhodobo pôsobíme, je, že sa ľudia viacej aktivizujú, že máme viacej záujemkyň žien o pracovné poradenstvo, pretože už nestačí len ten jeden príjem. Takže toto je možno ako keby taký vedľajší pozitívny dôsledok, že sa viacej žien z týchto komunít zapája do pracovného procesu. A vnímame aj tie dôsledky tej dlhodobej práce s ľuďmi, s ktorými pracujú, ktorých podporujeme, že sú aktívnejší, že si sami vyhľadávajú voľné pracovné pozície, že sa nenechajú odradiť jedným neúspechom. Takže z tohto máme z dlhodobého hľadiska radosť. Ale tá situácia je ťažká. Znamená to, že v roku 2023 bude viac ľudí na Slovensku potrebovať humanitárnu pomoc alebo teda nejakú formu pomoci, keď hovoríte, že vlastne chudobnejú ľudia? Vnímame to, že pravdepodobne k tomu príde. Keď si aj zoberiete, že dávky v hmotnej núdzi stúpali posledné roky len minimálne a neodzrkadľujú úroveň inflácie, takže reálne to, čo si môžu ľudia z toho nakúpiť, sa znižuje. Takže vnímame, že počet ľudí, ktorí budú odkázaní na nejakú formu pomoci, bude rásť. Mm-hmm.
chcú Slováci pomáhať? Lebo prebrali sme viacero problémov aj na Slovensku, aj vo svete. Videli sme aj na začiatku pandémie, že ľudia chceli na začiatku veľmi pomáhať. To sa vždy tak hovorilo, že šili rúška a potom nakoniec sme boli krajina, ktorá sa nechcela dať zaočkovať. Na začiatku konfliktu alebo vojny teda na Ukrajine sme videli veľmi často zbierky humanitárnej pomoci a podobne. Potom to utichlo, no je to asi aj logické, lebo to potom prevzal aj štát, už sa to viac organizovalo, ako ste povedali, ale vidíme na Slovensku, že ľudia chcú pomáhať a majú záujem o to, že zisťujú, akým spôsobom napríklad môžu podporiť človeka v ohrození? Áno, my vnímame obrovskú podporu ľudí a to nie len teraz na pomoc ľuďom z Ukrajiny, tam bola tá vlna solidarita rekordná. Uh-huh. Ale ľudia pomáhali aj po vypuknutí pandémie, aj ľuďom postihnutým výbuchom v prístave v Bejrúte. Dokonca sme mali celkom dobrú odpoveď, alebo jak sa to povedať, celkom veľký záujem pomáhať aj ľuďom v Afganistáne, ktorý je mentálne ďaleko zo Slovenska. Takže tá pomoc bola naozaj teraz pre Ukrajinu naozaj obrovská. My sme spolu, čo sa týka pomoc ľudí, pomoc firiem, aj zo zahraničia, aj zo Slovenska, získali na pomoc Ukrajine cez 9 miliónov eur, čo je naozaj rekordná suma. Jasne, že tá pomoc bola najvyššia na začiatku konfliktu, ale vidíme, že ľudia stále pomáhajú a vďaka práve tejto pomoci my vieme aj dlhodobo pomáhať a pokrývať naozaj vo veľkom tie potreby, ktoré vznikajú. Ukazuje to aj fakt, že sme narástli zo 70 zamestnancov na cez 200 zamestnancov za posledného pol roka. Takže naozaj vďaka tejto obrovskej solidarite vieme vo veľkom pomáhať všetkým, ktorí to potrebujú, mm-hmm. ktorým vieme pomôcť. Ja sa veľmi teším, že sme pozitívne skončili na záver. To bola moja posledná otázka. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bola riaditeľka neziskovej organizácie Človek v ohrození Andrea Najvirtová. Ďakujem za pozvanie.